Prajeme si krásny deň. Máme 5. novembra, najkrajší deň nášho života. Takúto prenádhernú jeseň máme, milí moji. Včera tu bol môj najlepší sused, Janko. A debatili sme sa o tom, že ani nepamätáme, kedy takáto prekrásna jeseň bola. Súhlasíte? A dnes ráno som zapla mobil a 5 zmeškaných hovorov. Mám taký zvyk, že na noc vypínam mobil do letového režimu. Wi-Fi na všetko je u nás vypnuté, všetky mobily, takže k nám sa nedovoláte. A robím to preto, že ten elektrosmog, aj keď ho nevidíme, tak on značne pôsobí na kvalitu energie okolo a kvalitu spánku. Vypínate mobily na noc? Ja viem, že keď sa žije v bytovke, a Wi-Fi teda, že keď sa žije v bytovke, tak si povie, že no, však ale sused má zapnutú pod nami vedľa, neviem kde, že to nemá zmysel. Vždycky to má zmysel. Aspoň o trošku, keď sa zníži ten elektrosmog, tak sa lepšie spí, tak sa trošku prečistí vzduch. To je tak, ako keď niekto má vo zvyku mať zasvietené svetlo. Len tak, ktoré proste nemuselo by svietiť, ale je rozsvietené. A aj keď sa zhasne tá jedna žiarovka, tak tej matke zem to urobí lepšie, ako keď svieti. Teda, prečo sme vstali tak neskoro, celkom dosť neskoro, je, že sme do noci pozerali Flow Summit. Neviem, či ste pozerali aj vy, že či si vyzobávate z toho Flow Summitu takéto, čo vás zaujme. A ja som sa tešila na Petru Rauferovú a tak som si ju pozerala ako prvú. A bolo to fajn. Peťa je taká špecifická. Treba sa naladiť na ňu. Ale hovorila takú zaujímavú vec, o ktorej som vlastne hovorila včera ja. Keď som vám dávala ten tip, že pocapkajte si po tom lístí a vnímajte tú hojnosť pod nohami, tak vám presne hovorila o tom, že ako zmotňovať, že naladiť sa na tú kvalitu, ktorú si chceš pritiahnuť do života. A dnes máme práve v kode dňa 5, 6, 11 máme to spojenie s kvalitou peťkovou, s kvalitou slobody. Cez 11-ku to je božská spravodlivosť, otvorené srdce. Napojenie sa na svoje vyššie ja. Takže dnes budeme skúmať, čo pre teba znamená sloboda. Kto ti prináša, alebo kto je pre teba takým synonymom slobody. Pri akých ľuďoch sa cítiš slobodná? V akej situácii sa cítiš slobodná? V akých situáciách? Čo reprezentuje tú kvalitu slobody pre teba? No a potom sa na to nalaď. Spíš si to? Potom sa na to nalaď. Venuj pozornosť tým situáciám, v ktorých vnímaš tú kvalitu slobody. Keby sme to dali na tú hojnosť, tak v akých situáciách cítiš kvalitu hojnosti? Napríklad, keď chodíš po šušťavom lísti. Nechcem po ňom chodiť, lebo je zlý zvuk potom. Ja keď som sa ladila na kvalitu hojnosti, tak som dni, týždne, mesiace chodievala k rieke. A vnímala som, sedela som na brehu rieky a pozerala som sa, ako tečie prúd a stále tá voda priteká a v pohode oteká a furt je. A to je kvalita hojnosti. Takže dnes sa ladíme na slobodu, ale všeobecne počas jesene aj na hojnosť. Tak jeden z tých typov, ktorý môžete využiť, je, že choďte na breh rieky a vnímajte tú kvalitu rieky, čiže kvalitu hojnosti. To, že ona stále tečie tak, ako tá hojnosť. No a webinár Tajomstvo hojnosti máte ešte k dispozícii do piatku, zdarma. Kurs Magnet na peniaze je otvorený, začíname 17. Už sa tam zbiera pekná partička a do piatku máte ešte zvýhodnenú cenu a darček. A dnes o 11.11 vysielame s Dankou
Číslo hranie je osobná ročná vibrácia 3. O 11.11 Facebook, YouTube, prípadne zo záznamu si môžete pozrieť kedykoľvek. Teším sa na vás. Krásny deň.